Aj keď je to už 59 rokov, nezabudla som na tie hrozné zážitky z rokov 1944 a 1945. Mala som vtedy len 11 rokov, ale strach, ktorý som prežívala, mi do smrti nezabráni na ne zabudnúť. V našej dedine v Miezgovciach pri vypuknutí povstania 29. augusta 1944 sa veľa mladých i starších mužov doňho zapojilo. Aj môj otec, brat a švagor, manžel najstaršej sestry. Tá už vtedy bola v druhom stave. V októbri toho istého roku sa šírili správy, že Nemci vypaľujú dediny, o ktorých si myslia, že sú tam partizáni. Tak švagor zo strachu o svoju ženu aj s otcom urobili v lese ďalej za dedinou bunker, aby sme sa v prípade potreby mali kde ukryť. Tak sa aj stalo. V tú noc, keď bombardovali Banskú Bystricu, sme sa tam vybrali. Nad nami už hučali lietadlá. Sestra po ceste spadla, dostala pôrodné bolesti, tak sme sa museli vrátiť. Do rána porodila doma dievčatko. Večer prišiel švagor a chcel, aby sme sa do lesa vrátili. Rozprával, že Nemci v noci obklúčujú dediny a ráno ich vypaľujú. Naša mama s tým nesúhlasila. Nechcela sestru s malým dieťaťom odviesť do lesa a bývať v bunkri. Švagor aj otec strážili ozbrojení s ostatnými partizánmi celú noc v dedine. Ja som sa hrozne bála, celú noc som plakala a volala som mamu do lesa. Ráno asi o 4. hodine mama išla prať plienky, vrátila sa do izby a povedala: Deti, nelákajte sa, ale strieľajú. Ten strach, ktorý som vtedy zažila, sa nedá opísať. Rýchlo sme sa poobliekali a mama utekala pre suseda, ktorý mal kone, aby nás odviezol do lesa. Lenže vtedy už zo všetkých strán dopadali strely z minometov a partizáni museli ustúpiť. Ešte na nás volali, aby sme nikde nešli, že dedina je obsadená. Tak sme museli zostať doma. No a rozpútalo sa peklo. Pršalo. Nemci začali behať do domov a všetkých vyháňali na prostred dediny. Kto sa zdráhal, toho bili. Niektoré domy začínali horieť. Nevedeli sme, kde sa podiel otec a švagor. Nemci prišli aj k nám a mama musela ísť s nimi. Sestra s malou dcerkou ležala oblečená v kabáte v posteli a ja som sedela pri nej. Mama mi prikázala, že sa nesmiem od nej pohnúť. Nemci po skupinách behali okolo a vyháňali nielen ľudí, ale povypúšťali aj dobytok, kone, prasatá, všetko, čo kde bolo, a súčasne podpalovali a rabovali. Sestra sa snažila lámanou nemčinou, čo vedela zo školy, prosiť, aby nás nechali v dome. No prišli asi 4 do izby a kričali, že ak neodídeme, tak tam zhoríme. Sestra 2 poznala. Boli to členovia Hlinkovej gardy z Bánoviec, ktorí s ňou chodili do školy. Sestra už začala vstávať z postele, vzala malú a mňa a vychádzali sme von. V tom sa našťastie vracala mama s jedným Nemcom, ktorý sa išiel presvedčiť, či hovorí pravdu. Mama totiž za mladá chodila na roboty do Nemecka a z toho veľkého strachu si spomenula na nemčinu a tak sa jej podarilo povedať, že má v dome dcéru s novorodeniatkom. Tak nás zachránila aj náš dom od vypálenia. Veľa domov bolo v plameňoch. V ten deň pršalo, tak sa oheň tak rýchlo nešíril. Peklo trvalo do neskorých hodín. Večer ženy pustili, ale mužov zobrali do väzenia do Bánoviec a potom do Nitry, medzi nimi aj otec. S nimi odišli z dediny aj Nemci. My sme potom všetkom predsa odišli do bunkra v lese. Tam sme vo veľkom strachu žili. Mama kúpala malú v lavóri a kúrila v malej piecke, ktorú tam otec už predtým doniesol. Najhoršie bolo v noci. Keď malá plakala, prežívali sme hrozný strach, že nás niekto začuje a vyzradí.
Žili sme tam týždeň, 2, už sa presne nepamätám. Bunkre mali v lese viacerí z dediny. Nemali sme potravín. Tak ma mama poslala ešte s jedným chlapcom v mojom veku do dediny vziať z domu, čo sa dalo. Spomínam si, že sme sa hrozne báli. Držali sme sa za ruky a plakali. Ale niečo sme predsa len doniesli. Po nejakom čase sme sa museli vrátiť domov, lebo sa šírili správy, že Nemci budú prehľadávať okolité lesy v sprievode gardistov, ktorí poznali terén. Niekoľko dní po vypálení sa vybrali ženy katoličky do Bánoviec k Tisovi, ktorý tam bol dekanom, ponosovať, že im zhoreli domy a nemajú sa kde podieť, aby im pomohol. On im na to povedal, že Pán Boh poslal na nich štiplavých hadov v podobe Nemcov za trest, že neprišli vyzradiť partizánov.